Ahoj Vojto, vítam ťa tu u nás v našom centre pohybu Fit družinou. A ty si osoba, ktorá sprevádza ľudí, ale aj páry na ceste životom a mám na teba pár otázok na tému vzťahy a budeme radi, ak sa s nami podeliť o tvoje skúsenosti. A prvou otázkou by bolo, každý zažívame rôzne situácie vo vzťahoch, či už v rodine, alebo medzi partnermi, alebo kolegami, priateľmi. Ako vieme zlepšiť, zvýšiť energiu, ako vieme pracovať s energiou v týchto vzťahoch, pokiaľ aktuálne nie je úplne správna, nie je úplne komfortná? Tak život, v ktorom žijeme teraz, je založený na tom, ako zvládame stres. Každodenní útoky, ktoré my prežívame v práci, doma, nás zotročujú. Dávajú nám reťaze na ruky a nemôžeme sa potom oslobodiť a častokrát sme potom nútení obrániť sa, byť agresívni, byť útoční, aby sme dosiahli to, čo vlastne nechceme. Takže tá energia, hovoríš, je dôležitá, aby bola úprimná voči sám sebe. Lebo tým, že máme útoky od rodiny, od práce, od lásky, od kamarátov, tlaky, ktoré nás nutia vyslovene nevidieť tú pravdu. A to je to, že my sme dôležití. Ľudská bytosť je dôležitá. Že to, čo cíti a to, čo má zakotvené v duši, ovplyvňuje všetkých okolo nás. A nie ten energia, ktorá vychádza z práce, alebo to negatívne. Nenechať sa ovplyvniť hlúpostiami. A začať mať rád sám seba. To je základ. Z toho vychádza všetko. Dobre, takže si myslíš, že vlastne tá energia vychádza z toho človeka, alebo z tých dvoch jedincov, medzi ktorými môže byť či už konflikt alebo niečo, že to nemusí byť priamo medzi nimi, ale je to ovplyvnené náladou, emóciami, ktoré tá osoba akurát prežíva. A ako teda byť ako keby tou najlepšou verziou samého seba voči ostatným, ale úprimne, nie nejak silene, nie nejak hráne, že idem sa hrať, že stále je život bombička, ale ako byť naozaj ten pravý a vlastne sám sebou. Byť pravý je divadlo. Byť sám sebou je takisto divadlo. Jediné, čo existuje, je to, čo si. Teraz si povieš, že to budem, tak podľa toho aj konáš. Ale ľudia nosia masku, áno, každý má masku, sme v práci, ale ja tomu hovorím úlohu. Život je divadlo. A kdekoľvek ideme, hráme voľaké divadlo. Chceme voľakom ukázať, že sme lepší, chceme ukázať, že sme viac milovaní, že sme hodnotnejší. A tak dlho to robíme, že stratíme sama seba. Už nebudeme vedieť, kto sme, čo sme. Takže nebudeme vedieť adekvátne reagovať na útoky, na obranu, na lásku, na nenávisť. A potom stačíme som seba, budeme nešťastní. Ako byť šťastný? Mať sa rád. Pochopiť, že nemusíme útočiť, nemusíme sa obraňovať a začať sa starať o svoje duševné ja. Príklad, meditovať a pripustiť sebe troška lásky tohto sveta. Super, ďakujem. A možno ešte k tomu taká podotázka, že ja tomu rozumiem, že všetko začína u nás, všetko začína vo mne samom, ako sa cítim, čo zažívam. Možno by som sa ja najskôr dala do nejakej pohody a potom pracovala na tom vzťahu s tým ďalším človekom. Ale ako riešiť aj napríklad situáciu, pokiaľ napríklad pár, či už sú to partneri, alebo to môže byť, ja neviem, kolega a kolegyňa, pracujú na nejakom spoločnom diele, či už na životnom diele ako manželstvo, alebo či už na nejakom projekte. A jeden do toho dáva veľa energie, veľa úsilia, naozaj z hĺbky seba a druhý to berie možno trošku tak povrchovo. Ako vie na tomto zapracovať? V prvom rade vzťahy sú práve o tom, že jeden je taký, druhý je taký. Preto v podstate dokážeme navazovať na ten vzťah a vytvárať emocionálne väzby, emocionálne väzby. Tie väzby potom zosilňujú a potom sa premieňajú. Budú založené na lásku, potom na dôvere a potom na medziľudské vzťahy, ako jak držať pokope a jak prijímať to všetko negatívne, čo miluje tá druhá osoba. Lebo
vzťah je dobré aj zlé, ale zlé je vtedy, keď náš zrkadlo, ktoré je naša duša, vlastne naša polovica, je taká, ako my sme. To nepomôže, lebo tá osoba musí byť iný, aby sme videli cez skrz nás sám seba. Takže my potrebujeme človeka, ktorý je iný. Není to zlé. My dávame veľa energie, ale aj on dáva veľa energie, len inak než my. Preto rovnaký človek s rovnakým človekom nikdy nebudú vo vzťahu. A keď budú, tak to bude krátkodobé. Kvôli tomu, lebo nemajú čo si navzájom dať. Je dôležité, aby tí ľudia prijímali toho druhého s všetkým, čo má aj dobrého, aj zlé vlastnosti. Lebo to nás zosilňuje. A ten druhý človek vo vzťahu je náš zrkadlom. A vzťah, jak pracovať na budúcnosti, je prvý krok prijímať všetko. A vytrpeť všetko, čo dostávame od života. Čo je to? Naučiť sa neklamať sebe, partnerke, naučiť prijímať jej negativizmus, jej hnev, jej smutok a obrátiť to na voľačo dobré. To je umenie vzťahu, umenie lásky. Takže základom všetkého je tá bezpodmienečná láska, či voči sebe samému, alebo voči druhým, byť úprimný a potom už iba stále kráčať ďalej. A nehrať divadlo, áno. Dobre. Zavrieť všetky masky. Ďakujem veľmi pekne.